To už takto nemôžeme nechať. Repa, zbytočne sme sa trápili. Vidíte, pekná je, snažila som sa, že by sme mali a nebudeme mať nič. Záhradu pána Štefana Postrek znehodnotil najviac. Dozreté jahody sa bojí dať svojim vnúčatám. Zakazovali sme jesť, lebo to možno niečo, nejaké vyrážky by boli alebo takéto niečo. A to my nechceme. Nechcel som to, aby to bolo, aby ochoreli náhodou z toho. My sme radšej dali také upozornenie, ale myslím, že to potvrdí aj pani inšpektorka, že radšej nech nejedia momentálne tieto jahody napríklad, alebo takéto na okamžitý konzum, ešte predpoklad, že tam bude tá aktívna, tá účinná látka. Rozhorčení záhradkári sa zhodujú, že pole postrekovali počas vetra. Bolo také veterné tedy počasie, neboli horúčavé, že tichúčko bolo. A určite museli mať vysoko zodvihnuté, lebo burina dobre pobradu, že nebola. Byla tam chyba u toho traktoristy, ktorý to dělal, prostě byl tam nějaký poryv větru a částečně to zaneslo. Jo, takže prostě byla tam jednoznačně chyba u nás a ani to nespochybňujeme. Podľa konateľa spoločnosti po zistení a spočítaní škôd urovnajú, čo spôsobili. Tam bola jednoznačná chyba, že ten, čo strieka, musí striekať za bezvetria. To znamená, ten traktorista alebo letecký musí vedieť, že ten vietor zaniesie ten prípravok do záhrad alebo na ďalšie plodiny, ktoré totálne zničí. Eduard Jakubek vysvetľuje, že použitá chemická látka je selektívna, čiže kontakt s ňou prežije len kukurica a mak. Prechádza listami až ku koreňu, ktoré jednoducho spáli. Tam, kde to ten herbicid zasial celú listovú plochu, tak zahynie tá rastlinka. To, čo tam bolo vysadené, to bohužiaľ budú musieť nahradiť novými plodinami. Človek sa morduje od jary, že by dačo mal, môžeme sa len pozerať. Nech na budúce rozmýšľajú viacej, lebo to sa takto nerobí. Z južného Slovenska Michal Mazuch, televízia Markíza. 25 nehôd s dvomi obeťami.